To čo sa mám ja Počuj. pojebať? Ja nechápem. Au. A tak no. Ale to musíš ho ty zabiť, nie ja. A ja vieš, čo ho buchám. Ale nedrgaj. Tak ja idem toho golema Nie. zabiť, hej. Nie, ja Piče. som hovorila. On mi tady si kusol. Počkaj, ty Už je skoro po ňom. mu, on ťa dá jedno na ráno. Nie, počkaj, choď preč, traja golemovia tam sú. No to dám. Poď, ale drvaj. Sused, ide. Dal som ho, dobre. Za koľko? Už ja môžem? Hej. Ticho, ujdeš. OK, preži to. A ja už dám teraz, ja mám na to krompač. Ty iba nejako uteč, pozbieraj si veci. Au. Vieram.